Hi guys! Čusík busík! Čauko kakálko! Ale ako estás? Počuli ste ten čudný hlas? Áno. Áno. A neviete, kto to bol? Nie. Počkať, však to je predsa... Nelka! Áno, to som ja, čaute. No, dobre. Takže sme tu nové a budeme vám tu natáčať všelijaké videá, YouTube shorty a tie tance a ešte pranky. Ale toto nás tu je málo. Prídu k nám ešte dve baby a tie budú mať pozdravy, to vám povieme potom. Dobre, takže teraz ideme predstavenie. Ahojte, ja sa volám Ninka. Chodím na mažoretky a chodím do 3. triedy. Mám 9 rokov a za chvíľu budem slávna, keď mi dáte like a odber. Ahojte, ja sa volám Nelka a chodím do 3. triedy a mám 8 rokov. Som gymnastka. Môj najobľúbenejší predmet je telesná a výtvarka. Ahojte, ja som Mária, mám 8 rokov, chodím do 3. triedy a mám rada šport a mám najobľúbenejšie predmety telesná a matematika. Ahojte, ja sa volám Ninka, chodím do 3. triedy. Mám rada šport a moje obľúbené predmety sú teleska a slovenčina. My vieme, že to je ešte s nami celkom nuda, ale za chvíľu to s nami bude oveľa bláznivejšie, lebo my sme 6 najlepších báb v triede. Každý chalan za nami ide, že robí. Áno. Takže si teraz niečo spolu zaspievame. Čo poviete na APT? Áno. Tak, 3, 4, 3. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, better like go crazy. All you gotta do is just meet me at the Anelka vám ešte niečo chcela povedať. Chcela vám povedať, že jej ide najlepšie z triedy angličtina. A chcela by vám niečo po anglicky povedať. Tieto trošku pletuto, ešte to tak nevedia, tak musím ich naučiť. Ale Nelka by vám tu chcela nejaké otázky po anglicky dať. Tak teraz ju necháme, nech vám povie nejaké tie otázky. Poďme. No, musíme ísť preč, ne? No nie. Ste pripravení? 3, 4. Opýtam sa. What's your favorite color? I can hear you. Green? Okay, that's very good. What's your favorite thing or fruit? What's your favorite fruit? Watermelon? That's great. I love it too. But this time, Bobby. Padlo. No dobre, takže toto video je celkom krátke. Ale žiaľ vám ešte musíme povedať bab pozdraví. Ninka ich ešte trocha nevie, tak ju odtiaľto dáme preč. Dobre, tak počkajte. My si ich ideme nachystať. Dobre, takže ideme vám povedať tie pozdravy. Takže, začneme moje. Moje, hi guys. Čusík busík.
Čauko, kakauko. Hola, ¿cómo estás? Dobre, a baby majú hola amigos. A naša druhá kamarátka má čus, bus, autobus. Takže super. My vieme, že toto video bolo dosť krátke. Ale tak čo máme robiť? Nič. Ahojte. A ideme vám ukázať, ako sa to vyzerá pred kamerami.